Důvodem, proč jsme dneska tady, je, že jste jako město Trenčín dosáhli jednoho z nejvyšších počtů hlasů, za což vám gratuluju. Ďakujem, že sme sa do tohto zapojili a potvrdili sme, že máme radi toto mesto a že ste zahlasovali a pre naše deti získali ihrisko, ktoré nám bude slúžiť.